Oštartoval nám zápas medzi Kazachstanom a Švédskom, v ktorom sa Švédi budú snažiť natiahnuť svoju šampionátovú 100%. Zatiaľ Rodin. Burakovský. Burakovský dokázal vytvoriť palebnú pozíciu na zakončenie. Vylepšil po vstupe do pásma. Na strovou poľadia otvára skóra. Následne Viktor Hedman už trošku srubnejšej palebnej pozícii, ale dobre proti nemu vystúpil Omir Bekov. I tak si Švédi vedia bez väčších problémov proti oslabenému súperovi to zakončenie pripraviť. Erik Karlsson odmietol zakončenie do prázdnej bránky a prihrával ešte Hedmanovi, ktorý strieľal. Ľahký zákrok Bojarkina, ale úspešný. A Hedman mu dal tiež šancu. Starčenko. Tento raz ale už dostúpený odzadu, aj odzbrojený a Švédsko môže ísť dopredu aj vo vlastnom oslabení. Dokonca náznak prečíslenia a na seba to zobral. Lundström ide pred bránku, spoločne s ním aj Zetterlund, ktorý dokázal svoje zakončenie poslať. Na ich pokoj, napriek tomu, že to nebola nejaká okolohľadiaca akcia. Je to aj na začiatku tretiny, nie je to neskôr, že ten výsledok nebude dlho otvorený, ale... Moutý strelecký pokus, ktorý zapadol do siete. Čakal, kedy sa teda odhodlajú Kazachovia k nejakému pokusu. A z pozície, ktorá nebola pripravená, ale jednoducho ten puk tam bol. Hluchý priestor a bomba na bližšiu hrstu. Tak ešte z toho mohol byť jednogolový rozdiel v samom závere dnešného stretnutia. Samuel Aršon ale teraz mal kúsok šťastia potom, ako tečovaný puk jeho bránku minul.